Áno, blížia sa. S klasickou vôňou ihličia, s ligotom sviečky a so sviatočnou pohodou. Blíži sa čas, keď ožívajú tradície uložené v starej babkinej vrzgajúcej truhlici zaviatej prachom. Tradície v podobe ľudových zvykov, ktoré ľudí stmelujú a obohacujú. Sú to nevyčerpateľné poklady, zvlášť cenné pre toho, kto ich má rád. Rok čo rok k nám prichádzajú, pomaly a nenápadne. Je to tak. Najkrajšie sviatky roka sú tu. Radostné, čarovné, bohaté, pokojné, láskyplné. Iba jediné sviatky v roku majú toľko prívlastkov a sú to Vianoce. Drahé naše rodiny, priatelia, všetci naši blízki. Na Vianociach sú krásne už samotné prípravy na ne. Babky s radosťou pečú vianočné pečivo, otcovia kupujú veľkého kapra, no a každá mama sa stará o výzdobu stromčeka. Vytvára pre nás nádhernú, ničím nerušenú, vianočnú atmosféru. V rodinách, v ktorých je láska a porozumenie, sú aj deti šťastné a spokojné. V týchto rodinách má celé vianočné obdobie, čiže aj čas na prípravu Vianoc, svojské čaro. Všetci sa dokážu zapojiť do spoločných prác, nevynímajúc ani deti. Na Vianoce je každý spolu. Každý je doma a je šťastný z toho, že môže byť so svojou rodinou. Na štedrý deň rozvoniavajú po príbytkoch všakovaké dobroty. Nos pošteklí vôňa kapustnice či pečeného kapra. Podľa ľudových zvykov a obyčají v časti nášho regiónu si ľudia nesmeli celý deň vziať do úst ani sústo, okrem tekutín. Staré mami vravievali, že kto vydrží, uvidí večer zlaté prasa, symbol šťastia. Tak sa všetci tešili na zotmenie, aby sa posadili za stôl prikrytý bielým obrusom a obviazaný reťazou, aby rodina držala pokope. Pod stolom bývala otebražnej slamy s obrázkom Krista ako symbolom úrody i narodenia a pod obrusom ležali symboly bohatstva, peniaze, šupiny alebo zrno. Už dodržujte tieto tradície našich starých mám, aby nevyhynuli. Hovorí sa, že Vianoce patria k najkrajším sviatkom v roku. Myslíme si, že je to naozaj tak. Využíme ich na darovanie hlavne duchovných darov všetkým ľuďom okolo nás, známym aj neznámym. Aby láska zvíťazila nad všetkým zlom. Každému človeku na svete preto želáme, aby mal srdiečko vždy otvorené a v tomto nádhernom čase vianočnom vnímal tiché šeptanie radosti. Vianočné svetlo do našich príbytkov, sviatočnú pohodu do našich duší, hojnosť na štedrovečernom stole, lásku, šťastie, idylu a najmä veľa zdravia želá naša škola.